Opäť vás zdraví Robert Lenický z portálu itnavod.sk. Vítajte pri ďalšom tutoriále k programu MATLAB. A v tomto videu vám vysvetlím, ako sa v MATLABe vytvárajú matice. Čiže otvoríme si MATLAB. A ako sme si hovorili už v predchádzajúcich videách, tak ako sa definujú premenné, tak isto sa definujú aj matice. Čiže A sa rovná, matice sa v MATLABe píšu s hranatou zátvorkou. Hej? Čiže chceme spraviť maticu, ktorá bude mať dva riadky, povedzme takúto 1, 2, 3, bude jej prvý riadok, bodko čiarkou sa oddelí riadok a ďalší riadok bude 4, 5, 6. Čiže vznikne nám takáto matica A. Obdobne to môžeme napísať aj 1 a namiesto medzery používať čiarky. Bodko čiarka oddelí nám riadok 4, čiarka, 5, čiarka, 6. Hej. Je to rovnaká matica. Môžeme vlastne vytvoriť teraz maticu B, ktorá bude riadková. Riadkové matice sú samozrejme vektory. Čiže máme takýto vektor. A vytvoríme si teraz maticu C, ktorá bude má napríklad 5, 6, 7, 8. A bude to slopcová, čiže jeden slopec. Čiže takto, hej. Čiže bodko čiarkou oddelujeme vždy riadok. 4 riadky, 1 slopec, 5, 6, 7, 8. Môžeme potom tieto matice skombinovať. Vytvoríme si nejakú maticu, povedzme D, keďže nasleduje hranaté zátvorky a do hranatých zátvoriek Bčko, bodko čiarka. To znamená, že zoberie nám prvý riadok vlastne tejto novej matice bude Bčko, čiže celý tento riadok. A chceme potom ďalší riadok, aby bolo Cčko. Problém je, že Cčko je teraz v jednom slupci. A my z toho potrebujeme dostať rovnaký rozmer, čiže jeden riadok. Ako to spravíme? Spravíme transponované Cčko. Transponované Cčko sa v MATLABe vytvára apostrofom. Enter. A máme to. Aj. Aby ste lepšie pochopili tú transponáciu, transponovanie, tak spravíme nejakú maticu Ečko 1, 2, 3, 4, 5, 6 napríklad. Teraz ho transponujem. Transponovanie nám spraví to, že nám vymení riadky za slopce. Čiže v podstate 1, 2, 3 je náš prvý riadok, teraz bude prvý slopec 1, 2, 3. Skúsime si to. Hej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pri dvojkovej matici, keď máme 2x2, 1, 2, 4, 5 povedzme a spravíme transponovanie, tak nám to spraví to, že nám vymení len tieto dva členy. Čiže 1, 4, 2, 5, hej, 4 a 2 vymeniu. MATLAB pozná ešte príkaz reshape, čiže predtým sme mali maticu D, znova si ju vypíšeme, tak to vyzerala a použijeme reshape. Reshape slúži na to, že nám zmení maticu, ktorá je v našom prípade teraz 2x4, 2 riadky krát 4 slopce, zmení nám na akú chceme. Povedzme, že chceme ju opačne, že chceme 4 riadky a 2 slopce. Hej, čiže prvý parameter matica, druhý parameter riadok, tretí parameter je slopec. Enter. Ups, mal som označený shiftom, pardon. Čiže reshape D42. Hej, čiže z tejto matice D nám vytvorí túto maticu. Robí to tak, že berie tie jednotlivé prvky tej matice po slupcoch. To znamená, že keď chceme vytvoriť 2 slupce a 4 riadky, tak zoberie 1, 5, 2, 6, to bude prvý slupec, a potom 3, 7, 4, 8, to bude druhý slupec. OK. Predtým sme mali maticu C, tá vyzerala 5, 6, 7, 8, takto a môžeme z nej spraviť štvorcovú maticu 2x2. Pomocou reshape. Reshape. Parameter. Prvý je Cčko, názov matice. Druhý parameter 2. A tretí, keď si nie sme istí, koľko by to malo mať, keď tu bude mať dva riadky, neviem, aká veľká je tá matica, tak môžeme použiť hranaté zátvorky. Hranaté zátvorky v tomto prípade znamenajú, že si MATLAB dopočíta ten druhý rozmer. Čiže spraví nám z toho peknú maticu 5, 7, 6, 8, 2x2. Dobre,
Vlastne môžeme vytvárať nové matice aj s použitím starých matíc. Môžeme si napríklad, predtým sme mali maticu A, ktorá vyzerala takto 1, 2, 3, 4, 5, 6. A môžeme vytvoriť novú maticu F, ktorá bude mať z Ačka všetky riadky a druhý stĺpec. Toto nám spraví to. Toto znamená dvojbodka, že všetky zoberie všetky prvky a dvojka znamená druhý stĺpec. Čiže riadok, všetky riadky, druhý stĺpec a z toho nám vytvorí maticu F. Čiže dáme Enter a vytvorilo nám to maticu 2 a 5. Hej. Skúsime niečo komplikovanejšie. Vytvoríme si maticu G, ktorá bude obsahovať z Dčka napríklad si zoberieme druhý riadok a prvky 1 až 3. Takisto ako sme to mali, keď sme vytvárali vektory 1 až 3, to znamená, že zoberie prvý až tretí člen v tomto prípade. A druhý riadok tejto novej matice Gčka bude matica A, ale nie celá. Musíme dbať na rozmery a zoberieme z nej iba druhý riadok a všetky stĺpce. Dvojbodka. A máme maticu 5, 6, 7, 4, 5, 6. Dobre, pomocou MATLABu sa dajú počítať veľmi jednoduché determinanty, je to jeden príkaz. Čiže keď máme maticu X, ktorá má prvky 1, 2, 3, 4 a chceme vypočítať jej determinant, čo je v tomto prípade 4 minus 6, čiže minus 2, tak napíšeme príkaz det ako determinant do zatvorky názov tej matice a máme odpoveď, že minus 2. V tomto prípade to je samozrejme rýchlejšie vypočítať z hlavy, ale keď máme komplikovanejšie matice, tak je to MATLABom rýchlejšie. Determinant sa dá podľa klasickej matematickej teórie počítať len zo štvorcových matíc. Dobre, to by bolo z tohto videa všetko a v ďalšom videu spomeniem, ako sa generujú jednotkové matice, nejaké aj matice, hodnoty, ako sa počítajú normy matice a celkové operácie s maticami. Ďakujem za pozornosť.